krv je nenahraditelná a dá sa získať iba darovaním. Je to ten najšľachetnejší a najväčší dar, ktorý darcu nič nestojí, no pre obdarovaného môže znamenať záchranu života a zdravia. 29. novembra 2011 sa v obradnej sieni mesta Žarnovica v Dolnom Kaštieli stretli darcovia krvi s predstaviteľmi mesta a Slovenského Červeného kríža. Zbor pre občianske záležitosti pri mestskom úrade pripravil tradičné oceňovanie darcov krvi Žarnovického obvodu, do ktorého okrem Žarnovice patria aj obce Kľakovskej doliny, Voznica a Hodruša Hámre. Po rokoch 2009 a 2010 vás po tretí krát pozývame na takúto udalosť. Príjemný pobyt deň, vážení darcovia krvi, milí naši hostia. Vítam vás v obradnej sieni mesta Žarnovica, kde sa stretávajú občania pri rôznych významných udalostiach, ale aj pri príležitosti, ako je táto dnešná, keď preberiete od zástupcov Slovenského Červeného kríža ocenenia za bezpríspevkové darcovstvo krvi. Želám vám, milí naši hostia, aby ste sa medzi nami cítili príjemne a z dnešného stretnutia si odniesli len tie najkrajšie spomienky. Sneh iba do závejov vialo, stáli by kopce bielej skazy a rieky vždy pod večným ľadom len poviedli rozhovory. Sotva by iné človek zliadol ako život bez trávy, kvetov, husté hory. Jary vždy vystriedajú zimy, príroda pôsobí vždy novo. Časom tak hladnú a uši, až príliš ako zamknú. To slovo slnce človekovo chladnej duši pýtuje sa. A ja som od dobrého slova. Pán primátor, predstavujem vám našich hostí, darcov krvi, s ktorými sme sa stretli pri príležitosti ich ocenenia a odovzdania Janského platie za bezpríspevkové darcovstvo krvi. Predstavujem vám aj prvodarcov, tých, ktorí v roku 2011 prvýkrát darovali krv.
Vážení naši hostia, vážené dámy, vážení páni. Už pravidelne sa stretávame v týchto priestoroch mesta, kde prijímame vzácne návštevy a vzácnych hostí. Ani dnes tomu nie je inak. Som veľmi rád a je mi osobne cťou, že dnes môžem privítať a pozdraviť práve vás, ktorí s veľkou mierou sa podieľate na záchrane ľudského zdravia, a zároveň som rád, že môžem na tomto slávnostnom stretnutí privítať medzi nami a poďakovať sa aj tým, ktorí prvýkrát darovali svoju krv. Preto nie je hádam ušľachtilejšie činnosti, ako je práve tá vaša. Často sa zamýšľame nad tým, prečo ľudia dobrovoľne darujú krv. Je to snaha byť lepší, ako je ten druhý, alebo pre uznanie svojho okolia, či pre peniaze. Dá sa vôbec toto zaplatiť? Nie, nedá. Ale ten úžasný pocit, že možno práve vy ste zachránili čo len jeden ľudský život, je nenahraditeľný. Sa oplatí rozdávať. Nie všetci zdraví ľudia sú však ochotní darovať krv tým, ktorí ju nevyhnutne potrebujú. A mohli by ste slúžiť ako príklad pre všetkých, ktorí dnes vedú vážne debaty v úvodzovkách o záchrane nášho zdravotníctva. Som veľmi rád, že môžem pozdraviť aj vás, ktorí ste prvýkrát darovali krv. Vaše humánne konanie je posolstvom verejnosti a zároveň aj apelom pre celú našu spoločnosť. Na úvod povedala pár slov tiež. Niekedy to hovoríme na konci oslania, niekedy na začiatku. Tak pripojím sa ja, vážení darcovia krvi. To, čo spomíname stále, je, že ozaj je krv najzácnejšou tekutinou, ktorá sa nedá ničím nahradiť a bez nej by neexistoval život. Nedokáže sa vyrobiť do zásoby a pritom je potrebná každý deň. Aby jej bol dostatok, súvisí to s pravidelným darovaním krvi a vy vlastne zabezpečujete ten pravidelný prísun tejto vzácnej tekutiny. Veď bez krvi sa nezaobíde žiadna operácia a nebyť vás, tak ešte viac ľudí by umieralo, ktorí potrebovali nielen šikovné ruky lekárov a ich vedomosti pri operáciách, ale v prvom rade vašu krv. Ale nezanevereli na všetkých a sú pravidelnými dancami krvi a dokážu takýmto spôsobom pomôcť. Ďakujem vám aj za všetkých pracovníkov Červeného kríža, ktorí darcovstvo krvi organizujú a vďaka vám majú dobrý pocit, že námaha nie je zbytočná. Na záver vám chcem popriať pevné zdravie, ktoré je prvoradé pre všetkých, veľa šťastia, úspechov a v tom nasledujúcom roku, keď sa stretávame na konci roka, rok 2012, aby bol pre vás úspešnejší, radosnejší a lepší ako tento rok. Ešte raz srdečná vďaka. Doktora Janského za 10-násobný odber krvi získava, alebo je mu udelená bronzová plaketa, magister Peter Bachoš. Oceňovanie darcov krvi, tak ako v minulosti, organizoval aj v roku 2011 územný spolok Slovenského Červeného kríža zo Žiaru nad Hronom. V mene usporiadajúceho zboru pre občianske záležitosti privítala prítomných jeho tajomníčka Jarmila Tillerová. Po krátkom kultúrnom programe, o ktorý sa postarala Základná umelecká škola v Žarnovici, poďakoval darcom za ich humánne činy primátor Kamil Danko. Vyzdvihol ich ochotu darovať to najvzácnejšie, čo človek má, svoju vlastnú krv. Nastala chvíľa slávnostného odovzdania Janského plakiet, čo vykonali s primátorom zástupkyne spolkov Slovenského Červeného kríža zo Žiaru nad Hronom a zo Žarnovice, ako aj zástupkyňa Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Bronzové plakety za 10 odberov získali
magister Peter Bakoš, Dana Gregušová, Jana Juráková, Jaroslav Krnáč, Miloš Muha, Mateuš Jozef Nosal, Rudolf Valo a inžinierka Jana Vavrová, všetci zo Žarnovice. Strieborné plakety za 20 odberov získali Peter Baláš a Beata Varhaníková, obaja zo Žarnovice. Zlaté plakety získali za 30 odberov Jana Holíová zo Žarnovice a za 40 odberov Karol Jelemenský z Horných Hámrov, inžinier William Miller z Voznice a Vladimír Ničko z Ostrého Grúňa. Na stretnutie bolo pozvaných aj 41 prvodarcov. Plaketov doktora Jaského za 30-násobný odber krvi u žien a 40-násobný odber krvi u mužov je ocenená pani Jana Halajová. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som pripil na všetky tie pekné slova, ktoré tu dnes boli povedané a ktoré skutočne patrili vám. A verte mi, že strašne rád si s vami pripijem na takých ľudí, ako ste vy. Takže na vaše zdravie. Ja sa tu pripijem. Na zdravie. Nemáte vy nič na mňa, ja by som sa s vami rozlúčil a skutočne som dneska bol rád, že som sa mohol s vami stretnúť. A teším sa, že sa stretnem s vami v ďalšom podujatí, ktoré budeme organizovať. Pani predsednička, a určite až budem tu, budem zdravý, tak prídem a rád sa s vami stretnúť. Tešil vám. Všetko dobre, dovidenia. Ďakujem. Ale zmestíme sa, už bola viac. Všetci vidíte, čo to znamená.